Čaute ľudia, pri novom videi z hry Roblox! Juchu, idem. No, ty po dlhej dobe ideš do školy, čo? Tešíš sa? Čo? Vravel som ticho. Čo? Vravel som ticho. A musíš sa tešiť. Stretneš spolužiakov zase, konečne. No isto, bitky tam budú zase. Aké bitky? Bijú sa tam furt. A ty nie? Nie. Nie? Ticho. Ty sa nebiješ? Mám tu pracičku, prosím. Ticho. Tak prečo ma tu zavádzaš? Čo? Nemôžeš povedať pravdu. Ja to nepožaluješ. Ja tu natáčam na YouTube. A čo si nečakala, že poviem? Keď natáčam na YouTube. A to sa bije najviac? Šimon Banovský. A najmenší striedy. A ty pomáhaš komu? Bitke. Čo? A na klavíri si cvičil doma? V stredu idem už. Ako? Už idem v stredu. V stredu idem na klavír. Ale doma si mal cvičiť? Som necvičil doma. Pekne. Aj klavír máš a necvičíš. Ja nepotrebujem klavír. A čo? Nič. Zubári hlásia pokles návštev a pacienti rátajú vyššie náklady. Povieme vám, ako ovplyvnilo starostlivosť naše zuby Cestujete za prácou vlakom? Už od marca nebude jedno, či si kúpite lístok pri okienku alebo online. Dokážu sa ženy bez... A u máš porobené všetky? Vezme vás na výlučne dámsku plesovú jazdu. Dnes o 19:30 na Jojke. Rodina z Kisúc prišla o strechu nad hlavou. Ich dom v noci polútili plamene. Len minulý rok si bývanie zrekonštruovali. 9-krát súdne trestaný muž opäť pred súdom. Vypočul si trest za vydieranie a krádež. Novelou trestného zákona sa vyhnul doživotnému trestu. Opäť alkohol za volantom, v jednom prípade to skončilo nárazom do stromov, v tom ďalšom do kontajnerov. Sledujte krimi. Dnes o 19:00 na Jojke. Už viem, kedy bude krimi. Kedy? Na základ. Vždy, keď v ruke držím tehlu, presne viem, čo to je a čo to robí. Jej forma je jej funkciou. Právny pokoj. Pomôžem vám? Som murár. Už čoskoro na Jojke. Letný pohľad do technickej miestnosti, do detskej izby, do kúpeľne, tam všade pôjdeme. Som ako sprievodca na vám povedal, že to, čo vidíte pred nami, je naša spálňa. Tu uvidíme v stredu. Máme čas do veľký. Tu si obzrieme jednu z detských izieb. Výhodou je, že tá ulica podľa mňa nebude veľmi rušná. To znamená, tam bude len taká prechodná, susedia budú chodiť, ale čo výhodu má, že vy ste na konci ulice, to znamená, pod oknami veľa aut neprejde.
Len tí dvaja. To znamená pokoj na čas. Presne tak. Urobím zmenu. Pozrieme si túto listu hneď. Dobre. V stredu máme teda voľno. Áno. V stredu sa podpisujú zmluvy. Ak teda samozrejme sa rozhodnete, tu máme ten šatník Presne tak. a tu by bola pošťa. Už je na klientov. Či dajú postel pod okno, alebo to na vrchu. Tak ako si To je podlahové kúrenie, to čo rozhodujeme. podlahové kúrenie tu všade. Tento dom je vykurovaný teplným čerpadlom. Čiže náklady sa znižujú super. Čo sa týka nákladov, sú tu priateľné na úrovni 80 eur mesačne. A čo sa týka toho teplného čerpadla, v zimnom období máte veľkú výhodu, že nevykurujete, v letnom období zasa chladíte. Viete si to predstaviť? Sprchový kúp, Áno. toaleta, tie máme Dve. umývadlo a... To je príprava na vaňu. A to je vaňa. To znie veľmi dobre. Technická miestnosť hromadne dosť veľká na to, aby sa tam zmestili práčky. Presne tak, technická miestnosť je dosť veľká na to, aby sa tam zmestila pračka, sušička a teplné čerpadlo, ktoré tam už je momentálne inštalované. To znamená kúpeľňa, len kúpeľňa, žiadne iné veci, žiadne pračky, nič. Tak poďme za Luciou, ukážeme vám aj našim divákom tento dom úplne zariadený, kompletne. Tešíme sa. Poďme na to. Lucka, ahoj. Ahoj. Dobrý deň. Dobrý naši záujemcovia. Dobrý deň. Postavte sa tak, aby ste videli do toho, lebo je to veľmi dôležité. Ešte predtým, ako teda Lucia bude prezentovať to, čo pripravila, musím povedať, že Lucia je kráľovná dispozícia. To znamená, akokoľvek dispozícia môže byť urobená výborne v danom dome, vždy to ešte doťukne. Necháme sa tak. Áno. Ja ťa opravím. Podľa mňa rýpneš do toho. Rýpnem, pretože dispozícia, keď je úplne super, nemám sa aj prečo chytať. Takže chytám sa aj len vtedy, keď nie je úplne super, aby bola úplne super. Takže môžeme ísť na to. Vy ste už určite poznamenali niektoré detaily, ktoré bude treba asi nejakým spôsobom riešiť, čo je určite vhodné, pretože to je holodom. Takže toto je ten čas, kedy to môžeme urobiť. Ale nie sú to nejaké veci zásadné. Ten dom nie je veľký, na to teda koľko má izbieb, tak je to také pomerne kompaktné, ale vieme to urobiť správne. Taká najzásadnejšia zmena, dispozičná, ktorú som to vymyslela, spočíva úplne na začiatku v tomto vstupe, pretože máme taký veľmi pekne správený metrážny sklad prístupný zvonku. My sme ale spolu hovorili, viem, že vy máte deti, ktoré cestujú, ktoré potrebujú niekam zložiť batožinu, máte nejaký úložný priestor a plus máte veľa zvieratiek. Takže ja som si rovno nejak predstavila ten scenár, ako to asi funguje, to znamená granule, veľa vecí, možno nejaké peliešky, takéto záležitosti. Takže tá zmena dispozičná nastala tu kvôli tomu, aby sme dokázali ten sklad vonkajší prepojiť s tým interiérom. To znamená, že vlastne ten vstup nebude zvonku, ale bude odtiaľto. A tým pádom celá táto jedna oblasť dokáže byť perfektne zariadená, čo sa týka úložného priestoru, bordelu, batožiny, kufrov, čohokoľvek. Všetko ostatné, čo sa týka usporiadania, zostalo ešte možno s jednou zmenou, ale tá je naozaj veľmi jednoduchá. Tá nie je technicky nejak veľmi náročná. Táto spálňa na konci má tam tento pekný pripravený výkon na šatník. Ja som tam pripravila ďalšiu kúpeľňu, pretože keď budete v režime, že všetky deti budú doma, tak táto jedna kúpeľňa vo vašom prípade bude málo, myslím si. To znamená, že máme vlastne jednu kúpeľňu, ktorá nám zostala terajšia, ktorá bude prístupná z chodby a ďalšia pekná vaša súkromná, síce maličká, ale absolútne funkčná, bude prístupná z vašej spálne. Čo sa týka tejto ďalšej nočnej časti, máme tu dve samostatné detské izby, ktoré som riešila formou takého trochu možno až pohyblivého mobiliáru. To znamená, že vlastne všetky postele sú rozťahovacie, vedia sa prispôsobiť na aktuálnu situáciu. Pardon ľudia, ja som vás prestal nemať. Čo nám vlastne vytvorí až taký možno, že hotelový princíp, takže je to už riešené takouto cestou. Potom, čo sa týka takého tvarovania tejto dennej časti, tu nejak toho veľa nenavymýšľame, je to pripravené úplne v poriadku, ale je tu jeden fór, ktorý som vám chcela ukázať. Tu nám vlastne vznikne takáto L-ková kuchynská linka. Ja som ju ešte ale maličko atypicky predložila týmto smerom kvôli tomu, že tu, keď vám nazumujem, spravíme napájatko pre sypky a pre mačičky. A vlastne celá táto vec je súčasťou toho atypického prvku kuchyne. Takže potom, čo sa týka ďalšieho usporiadania, máme tu veľký jedelánsky stôl, ktorý sa dá v prípade potreby aj roztiahnuť. Takže keď tu budú presne tak, tak vieme si s ním otáčať, vieme ho hýbať do priestoru. Táto celá časť, tu som nechala absolútne prázdnu, bez nejakého nábytku, práve zase kvôli zvieratám, aby tam boli možno nejaké peliešky, môžu si vybrať, kde sa chcú aktuálne nachádzať.
a teda máte nad nimi trošku dohľad a sú tu s vami v tomto priestore, takže dá sa to riešiť takouto cestou. Mne by sa veľmi páčilo, keby sme trošku korešpondovali aj s tým vonkajškom, je to predsa len tieto novostavba Alfredina v tomto prostredí, takže malo by to byť pekné a čisté. Ale ja by som sem trošku natiahla takého koniakovo-medového podtónu. Čiže máme tu nejaký drevený základ, čo je pre vás veľmi dôležité, to tu vlastne rozprávali. Na zemi by nemalo byť nič drevené, alebo nič také, čo sa dá poškodiť aj kvôli psíkom. To znamená, že na zemi dáme buď obrovskú, naozaj veľké formáty dlažby, alebo tam dáme ľatú podlahu. A tým pádom potrebujeme k tomu základu, takému trošku až studenému, urobiť niečo, čo nám to maličko oteplí. A preto tieto všetky takéto koniakové prvky, jemné odtiene, veľa dreva. A mne by sa strašne páčilo urobiť takéto modelované stavby. Ľudia, počujete zvuk? Aby to bolo skôr naozaj také kultivované, pekné, hotelové a tým pádom všade môžu byť spravené takéto krásne, nalirované buď tapety alebo ručne robené ondré steny. Vyzerá to skoro. Bolo by to fajn. A to je všetko z mojej strany. Vyzerá to zaujímavé. Mne sa to veľmi páči. Keď mám povedať svoj osobný názor, skutočne veľmi sa mi páči váš návrh a viem si to predstaviť. Môže to byť vaše. Ak tento dom bude váš, môže to vyzerať aj inak, ak sa budem pýtať teda, či v prípade nejakých financií alebo, ja neviem, odkladu prác do tejto podoby. Najskôr teda odhad, že koľko by to stálo tak dostať do štandardu. Do štandardu zhruba nejakých 30 000 eur. Dobre. A teraz potrebujeme... Čaute ľudia, som toto video počúvate League of Bears a zdravite ma, čaute.